že čaute, tu je Mumis a toto je moje historicky prvé video na GTA 5. Vedľa mňa tu je tiež youtuber, ale je na YouTube len krátko, Zero. Čauko! Áno, som krátko, ale mám 7 odobierateľov, prepáčte. Keď niečo pravím, mám ovládač v ruke, ale tak... To vystrihneš. Nevystrihnem. A takže my budeme točiť všelijaké kraviny, typy a tak na GTA 5. Môžeme prejsť aj kampaň celú, ale budeme natáčať áno, to už sme spravili celú, máme vlastne všetko a budeme tiež natáčať spolu aj samostatne, Assassin's Creed. No, Watch Dogs a také veci. Watch Dogs, Assassin's Creed, Zaklinač 3, na čo sa nesmierne teším. No, to bude cez leto, keby niečo. Stojíme tu u krásneho fialového Inferneusa. No, tu vám ho S tým ukážem. začneme video. Dobre, poďme tu. No tak, ozaj, keby niečo chcem vám povedať, že ja natáčam po anglicky, volám sa Zero Forever. Nájdete môj kanál v popisku videa, dáme ho tam. Tak to je ešte lepšie. Ešte lepšie. Len vám chcem ukázať, že ak chcete nájsť True Fate Adera, tak hľadajte v tejto pozícii pri tomto krajčestve, hej, tuto. To je moje hlavné. Peknej štvrti. Toto je naše hlavné auto. Ktoré je pekné. Táto je Pre liekareň, áno. No, a to je tak ako keby Dobre, poďme do toho Adena a kam chceme ísť? Ne, nerozbíjaj to okno, veď to je také pekné. No sorry, a tak nemôžem si vybrať. Ale môžeš ma... No poď rozbijem okno, alebo zničím zámok. Tak znič zámok. Sorry, ja tak neviem. Kam sa chceme dostať? Kdekoľvek, proste sa iba po meste. Ticho. Takže ak sa... Toto vlastne... Sticky bombs! Nerob! Poriadna! No ty si ale Tak to dobrý. robí Zero, dámy a páni. Takže ho nekúkajte. Ale... Takže ak sa... Však toto je moje prvé video. Takže ako môže mať aspoň jedného odoberateľa? Nechápem tomu. A pritom na začiatku videa tu budú vždycky buď také vtipné obrázky alebo mini videjka, čo sa nám nesmierne páčia. Áno, keby niečo, hej, zabudli sme spomenúť. Ako napríklad Gejzír, No, Pinky, rotačník a také. ale Pinky je thumbnail, to je miniatúra, tam sa tak hovorí, a kľudne polišiť, čo to chcete. Pinky je tam miniatúra tohoto videa. Aspoň dúfam, že si zapamätám na tamto. Však Gají! To tam nezabudni dať. Gají? Presne. To má byť ako gej. Všetci rozumia. Snad. Ale nesmieme sa prekrikovať, chápeš? Áno, viem. No a keď niečo tam Gejzí, to nezabudnem tak. To ste videli. Ja neviem, ak nezabudnem. Ale nezabudni. Ale dobre. To nemá motor? To má kúfor vpredu. Jaj, ty kokos, ja som taký sprostý na auta. Tento tu Zero je vlastne taký ako keby trošku odborník na auta. No, hrám veľa autobusy, nie? A ja som taký preborník na zbrane skôr. Áno. Hej, keď sa vám ľudia páčia nejaké závodné hry, tak nezabudnite čeknúť môj profil kanál, teda. Ja tam mám prevažne GTAčko, Minecraft, tam mám profil, so všetkého 2 videa. Ale toto budú... aj test drive. Ale toto... A bude tam aj drive club, a keď niečo natáčam po anglicky, to už mám vyvíkala. Toto je Shadow Mumisové video, prepáčte. Ten Mumis rozpráva. No, ale toto nebude naša jediná séria, ako som už hovoril. Budú aj série ako Zaklinač, Assassin's Creed a tak. Ak nás GTAčko omrzí, preorientujeme sa na vlastne Watch Dogs alebo také, čo sú veľmi dobré hry. Ale toto nás neunudí, ešte máme veľa epizód. Alebo Battlefield 4 a tak. Battlefield bude, keď budeme mať PlayStation Plus. A
A ešte keď niečo aj Minecraft PlayStation 4 vám donesieme, snad to bude aj na jeho kanáli, ale ešte na mojom kanále spravím split screen, keď budeme hrať s ním. No keď budem hrať s ním, alebo s Shadowom. Ozaj, privítaj aj Shadowa, no. Shadow je vlastne nás taký poskok alebo idiot, ktorý s nami natáča. Taký ex-kamarát, ktorého bereme ako totálne idiota. Takže si s ním jebal. Nie, mne jebe, ale ty si s ním jebal. Počkaj, nasmeruj to do Ammunition. Ammunition! Nájdi to na mape, hej. Nechceš radšej Slabka centrum? Ne, to až ďalšie video začneme s tým. Slabka centrum, Slabka centrum. Ammunition by mal byť niekde tu dole. No rýchlo, zaber ho. A možno si urobíme nový účes. Nový účes v kaderníctve, no úplne. No dobre. Nevidíte to, ale keď si pozrite môj kanál, uvidíte, že môj sexy načesaný účes ako doprava, úplne že. Doprava? Úplne že Justin Bieber style. A on to tak nosí. Takže len. A prepáčte za toto šušťanie v pozadí, ale nejak sa to nedá obmedziť. Áno, sedíme na pinloptách, lebo tu pánovi Mumisovi sa nechce spadnúť dozadu. Na gauč, lebo nevidím a som slepý. Dobre, ale tak aspoň sa na tých loptách netentuje tu. Dobre. Ja nie som zlý taký vriadený každýkrát, ale na Adera vôbec nie som zvyknutý. To nie je auto pre mňa. Mne sa páči Pegasy a potom také jedno auto, ktoré neviem. Ale bolo to auto bolo na začiatku, keď sa Mumis privítával. Policajti. Né! Chcem. Né! Motorku! Tak motorku, chcem. Áno, ale pozri sa, ja chcem potom hrať, ale rýchlo na Ammunition. Im to... To je v piči. Není. Ty kokos, dívaj na tých píslov! Dívaš koko a teba ide píslov! A máš iba jednu hviezdičku. Ty si piča! Ty si piča! Ty kokos! Mal si jedinú... Pekne! Mal si jedinú úlohu. Nasmerovať to do Ammunitionu. Aj tu si posral. Neboj sa. Nenasmeroval som to do Ammunitionu, ale asi som vedel, čo sa stane. Kuňa, toto nemôžem. Kuňa! Lebo no, akorát skápeš. Nikdy! Ja sa nedám. Spomal. Počkaj. Ak by ste nevedeli, tak poznám taký ako keby dal by sa povedať čumný glitch, alebo vec, ktorú nedali preč z GTAčka, keď ho robili. Ak pôjdete s autom do customov, tak do vylepšovní a pôjdete tam, tak oni ako keby vás, neviem čo, nenašli, nemohli, také niečo, ako keby ste sa schovávali proste. Alebo do garáže. Do garáže? Domov ťa môže prenasledovať. Ale do tvojej garáže. A domov ťa môže prenasledovať. Do garáže na autá čisto. Aha, to ma nenapadlo. Dobre, potrebujeme auto. Ale ak zomreš. Auto. Ak zomrieš, tak... Kuňa, auto. Dajte mi auto. Tak tie... Jo, nevidím ma, snáď. Dobre, teba chcem. Rýchlo, konečne už sem prídu. Do Purchase. Ak ťa zabijú, alebo čo si... Nezabijú, ale musím nájsť tú zbranie. Dobre. Snáď nebudú po mne strieľať. Dobre, 2 hviezdičky, to môžeme utiecť, nebude taký problém. No, viete čo, tuto Zero Record na 5 hviezdičkách bol 10 minút, unikal v aute. 10? 10 minút v aute. V aute unikal 10 minút na 5 hviezdičkách, to je čo poviem. No ja som mal hodinovú prestrelku a keď mi niečo prepáči, že nejdem po radari, ale tak musím tu sťať našich policajtov, ktorých tak... Nikto nechce ísť po radari. Tu môžem zoskočiť. Dobre, čauko poliši. Pod tam. Neviem. No rýchlo, ale mal si jedinú úlohu, ty kokos, dostať sa do Ammunitionu a No však idem do tunela, mama do tunela, aha, už tým konečne utekať. Čau, Čau,
A čo brzdí? Lebo je to debil. Snaď nikto do mňa nedachne, lebo mi teda bolo problém. Dobre, čauko poliši, už nechcem vás vidieť ani. Nedachne nikto do mňa. Ach, ja aj potom ešte... Jo. Škoda, že nevidíte ten ovládač. To dobré blika. No konečne. Konečne. Dostaň sa do Ammunition a nik nekradne. Hlavne nie na policajnej stanici. Dobre, lebo ja sa nervovo zručím. Fakt? Nie, zabijem ťa. To nikdy nebol povedať. No dobre. No konečne musíme ísť do... Ammunition. Áno, tam si musíme piče, ja som taký... Kúpiť náboje. Náboje, vylepšiť si a tak a potom to saveneme. Aj s takými peknúčkými zbraňami a klasou. Prestúči sa takéto? Nie. Bordele. Ty kokos, ty si píp. Mám mi z toho auto vylepšiť toto? Nie. To je môj Niet. Niet. YOLO bitches! No tak to som posral. Ja viem, Tomáš, ja viem. Áno, už viete, ja som Tomáš, správnym menom. Teraz som to tu lebo mňa povedal. Dobre, ale prepočítam. Zero. Však to To je ľudia... jedno. To ľudia majú rád. rád. Ja som Tomáš a on je Samo a Shadow Vlastne je Samo. keď toto video pozeráte so svojimi rodičmi, tak asi už ste mali týždeň Zaracha na YouTube alebo tak. Takže radšej toto pozerajte, No, keď... či sme radšej my nemali. Zaracha. No a už v Ammunitionu... Pinky! Toto. Ty si špina! Ty si jediná špina na svete! Ty si... Čo? Ty si špina. Musím sa ľuďom ukázať Pinkyho. Áno, to bol Pinky, náš pekný rotačný gulomet. Super, našiel si Pinkyho. A teraz mi aj ovládač. Franklin! Ideme ničiť nábytok. Zero, daj mi ovládač, prosím. Ideme ničiť nábytok. Zero. Niečo nábytok. Dobre, A nekrič na mňa. zničím nábytok a to je... Sme doma. Sme doma. A ukážem vám neprestrelné zrkadlo. Ale veľa vecí je to neprestelných, nielen zrkadlo. Au. No, tedy sa Au. nedostaneš. A čo sa snažíš vôbec? To čo ta... Musíš ísť dole. Aha. Ja, Na asi- na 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 na. Vieš, to ti nepomáha? Ale pomáha. Musíš To piče, kde je hento? Kde sú dvere? Takže toto bude Dlhá epizóda. dlhá epizóda hľadania dverí vo Franklinovom Daj dome. mi to. Kde? Daj mi to, neviem, kde to je. Dobre, teraz ja mám ovládač a všetkým ukážem. Ak ste takí sprostí ako tento, čo vôbec nie ste, lebo vy poslucháči tu ste múdri, tak by ste vedeli, že tu sú schody, tam sú dvere otvorené. Tady tu sa dostaneš von. Ďakujem. A tam, Ty kokos, ešte mi ovládač padne. ale padne ti len na hentú kravinu, čo mi podnáhne. Takže ideme robiť peknúčke. Jerrycan. Nábytok letí. Vlastne čo tu budeme robiť? Však ani cheaty nemáš zapnuté. Nevadí. Spravíme ďalšiu epizódu cheaty. Áno. Ďalšia epizóda potom bude u mňa na mojom kanále a budú to cheaty. Nie! Tam je ten pes. Ba, na mojom kanále. Aj na môj musíme niečo spraviť, lebo toto je prvá epizóda s tebou. Tak, a teraz. Na psa! Kde? Pes! Pesi! Čo? To bolo čo? To 100% musíme editnúť. Od čoho zabil? Nevadí. Poďa. Paslo? Ja 100% nie to. Toto musím 100% editnúť. No to predtým. Ako sa to od neho odráža. Musel Peter. Ak sa Ty svinia, pes! Ty svinia. Už horí. Ten pekný... Zabil som sa. Postaví. Ak sa postaví. Neprežije. No poliši.
No to on už je otvorený. Tak. Poliš, utekaj, kurňa blázen. A keď sa vráti, už máme PlayStation 6. Lebo tá kraksňa nevie udržať video viac než 20 minút. Jaj! Do piče, však sú to... Nekrič! Takže, využívame PlayStation Share funkciu, nemáme žiaden ako nejakú krabičku, ktorá natáča. Bež, čo robíš? Pre auto idem. Hotovo. Keby niečo, pes sa tiež spavnul, vidím tú kostičku na mape, na minimape, tak. Kostička! No tak využívame PlayStation, vlastne PlayStation Share funkciu, alebo... No, niečo tam. Hej, a ono to natáča 15 minút. Poliši! Nechcem tam ísť. Vtedy ma zabili, lebo som do nich nechtiac narazil. A to som im zastavil to Nebudem nadávať. To skurvené vozidlo! No vidíš, ja to robím vždy hento. Ja to robím vždy naopak. Ja zoberiem, ako sa to volá. Tak, to bol čísla. Buznard. Buzar. Hej, všetci mi povedzte, že je to buzar, lebo už ma to otravuje. Je to buznard, ak chcete Uňa, mám hodiť na svetisko, či čo? Áno. Takže ideme naspäť do môjho domu, aby sme dokončili spoveď môjho psíčka, ktorý chce zomrieť. Ktorý žije! Ktorý chce zomrieť. On sa respavnul, on žije. Keď ho zabiješ, tak on sa vždy respavne. A keď niečo ten zvuk, čo počujete ako naše hlasy, tak prepáčte, máme okolo 12 rokov. Máme 12. Tak. Aj to v piči. Dobre, taká malá personálna informácia, obidvaja máme 12 rokov, tak preto tak čudne znie. Ja mám 13. 13? Áno, a nie on. Kudej! To znamená, že ti môžem dať jednu boxu, si starší odo mňa. A kde je náš pesík? Tam! Piso! Piso, ty žiješ. Idem do first personu. Vieš, že ho môžeš zobrať? Ako? Si pes? Si? Ježiš, ty si taký... Vieš, že sa... Bumis. Čo po mne? Ty čakáš jeden Bumis. Môžeš si ho zobrať, ísť s ním a keď namieríš na nejakého človeka alebo na niečo, proste, Skáp! keď na niečo namieríš, Pesevnú sásku. hej, keď na niečo namieríš, keď si ho zoberieš, na niečo namieríš, tak on na to zaútočí. Ty tu... Nezabiješ ho. Ty tu... Fuj! Ty skápeš, Bombu, dozadu kuňa som sa skoro prevrátil. To čo bolo? Ja si strelal. Skáp. Už hodí, dobre. Bež! Skáp, ty pes hnusný. Nikdy som ťa nemal rád. No choď! Nezminej nápoje! Vieš čo, uteč, potom mi dajú hľadať, že ja nás zavezem do toho... Nie, nedám ti žiadne. Do Áno, zbraní. ideme rovno do zbrane. Teda. Nie, ja tam chcem zaviesť v mojom dobrom aute. To sa ti nespadne. Či? Vidíš. Musíš ísť inde. A nie, proste uteč polišom, daj mi ovládať, ne na záväzným, úplne perfektným autom mojím. Ale nie, ty kokos, ty si hral polovicu tejto epizódy. Ale už má 15 minút. Dáme 30 minútov, ne? Hovno, ja chcem môj buznard. Ale pohni si, lebo spravíme 30 minútovú. Tam to nespavneš. Spravíme 30 minútovú epizódu, dobre? Dobre, idem pre toto auto. Zavezem nás ja. A ideme do Ammunition, super. Ammunition, nie do zbrane. Šlapka centrum bude ďalšia epizóda. Áno, šlapka centrum. A spravíme tu ďalšiu epizódu hneď po tomto? Nie, zajtra. Zajtra. Vieš, že zajtra si budeme doma. Boha, nemusí a všetci vedieť, všetko vedieť diváci. No a... Že nie si odtiaľto, že si 8 km odtiaľto. Ani nevieme, kto je odtiaľto. Ja. A nemôžeme to povedať, lebo niekto by nás mohol vyhľadať. A to my nechceme. Ale ak nám chcete zavolať prostitútku, tak to posielajte na mail. Áno, lebo ja milujem hádzať tablety po prostitútske a on mi najradšej mňa hodí prostitútske. A ty chceš prostitútku pretáhnuť. Všetci chceme prostitútku pretáhnuť. Áno, s tabletom v ruke. Tá. A na konci
Hej, a keď niečo ešte budem potrebovať smetiska, lebo už som po jednej prostitútke hodil jeden tablet a už skončilo aj na jednom smetisku, lenže viac nemám. Smetisiek ani prostitútok. A tablet ešte mám 2. A pol. Lebo som ukradol jeden myslík, nie, on si zničil svoj. Drž hubu. Čo, nemôžem pridať informáciu? Nie. Že ja A som... tak už jazdí. Jazdíme. Tak? Sa nejazdí. A jazdí. Šlápka centrum. Nechápem tomuto spomalovaniu. Daj mi to! Vy zastaň. No. Pekne som zaparkoval, ak ma nájde odťahovka, ja ju zničím. S čím? So mnou. Vynikaj sa. Hodíš po nej tablet, hodíš po nej prostitútku. Obidve. Obidve. Bros weapons. Weapons! Bros, weapons! Takže ideme. Know what'd stop all the killing and robbing in this place? Every one of the sheep out there owning a piece. Dobre, tak skončíme túto epizódu s tým, že vylepšíme nejaké zbranie, dotiahneme to do tých 30 minút, no. Full. A potom buď spravíme druhú epizódu pre ňoho, alebo spravíme moju epizódu. Nie, moja bude posledná. Assault shotgun. Wow. To je tá rýchlopala, to bude. Áno. Vlastne nie, to bude tu. Toto už... Len keď mne, ozaj, dneska je Mikuláša, všetci na Slovensku, čo žijete, dneska je Mikuláša, jej. A my už sme sa s ním aj ohadzovali, myslím, so sladkostiami. Buď ticho, nemusia vedieť všetko. Aj keď môžete vedieť všetko, ale nemusíte. Dobre, ja som oťaľ. Uvidíme sa v ďalšom videu teda. Čauko ľudia. Ale môžeme sa ešte dostávať, ale nebudem preč. Zatiaľ to tu iba vylepšujeme. Ó, to vyzerá pekne. To stačí. Nemusia mať tieto snajpery všetko. Aj keď musia. Toto je... Slúžia si ponty! Nerobia, Tomáš, ty si píče. Však každý vie, že už som Tomáš. Už to povedal. A teraz... Škoda, že ste to nevedeli, ale proste som prišiel do obývačky. A už to potom iba uložíme a ideme na... No, ja som išiel do obývačky, zobral som bounty a hodil som to po... tu... Mám povedať predvisku? A teraz ideme na... Minigun som ešte nemal. To bolo Mumisovi, som to hodil. Pinky. Už máš jednoho pri Michalovi. Ale nie, všetci musia mať Pinkyho. To je krásne. Wow. Tie bounty sú dobré. Tak. A teraz... Teraz kukujúcu. Ne, to je pekná zbraňka. Tak. Ó, tuto sme nemali MGčko. No. MG. No. Tak. Vlastne MG minigun. Áno, Čo? Hlavne toto A teraz? Nie je to pravda, ale tak vymyslel som si, lebo Áno, si a gun. MG. MG. O, toto je pekná. A mohlo by to byť malá zbraň, choďme. Čo? Počkaj. Aj toto. O, devinečka, teda Ťažká. Externý. Wow. No, povedal som, že by to mohla byť malá zbraň, lebo minigun, malá zbraň. Tak, mini zbraň. Dobre, zase idem na chvíľu preč. Nevadí, nikto ťa nechce. Muhahaha. Len ty nechceš! Ty piča. You gonna be very long? I need to drop a deuce. A som späť. Nie, toto bude malinká pištolečka, ktorá bude
Aha, Hanka. Aha. Wow. Ja viem. Ty máš slabosť. Viete, my sme na tomto nekupovali zbranie, ani nevieme prečo, ale... Len na Michalovi som nekupoval. Na Michalovi máme všetko. No, na všetko sme mali to modré kamo. Neviem, či to nebolo LSPD. You watch that Republican Space Rangers? I To love už sme that robili. show. A mušketa! Musket. Nechaj klasickú. Áno, klasická aj toto. Kúpime... Toto daj nejaké... Toto daj toto. Počkaj. To daj, aby to malo poriadne aj tie pichliače. Malo aj poriadne pichliače. Včko. Nie, daj poriadne pichliače, aby sme mali... Áno, to. Normálne, že... Hový. Toto môžu... A to... A keď mi niečo... Šťastný druhý advent. Lebo je dneska druhá adventná nedela. Fuck. I keď... Vy to video nedostanete možno cez druhú adventnú nedelu. Ale... My to natáčame na druhú adventnú nedelu. You look like a friend of mine. I accidentally shot at a party. What are the odds, huh? Dáme potom druhú epizódu. Nechcem vám niečo presadiť, ale druhá bude sa volať s cheatmi. To je dobré, alebo naviguje sa. Ne. Nerob ďalšieho Pinkyho. Zlatá. Toto. Á, dobré. Platinum bude. Nebude zlatá, ale platinum. Potom, na tomto dámy a páni, potom A cez ešte. Vianoce, lebo do Vianoc zase vám už nič iné neprinesieme. Lebo on asi nepríde sem v dlhej dobe. Hovorím, že tie kanistre... Nevadí. Môžeš ich dostať aj zadarmo na hrnti. Ja Áno. Tieto smoky na plačici smrti, ale nie. Toto je raz. Combat Ako sa volá Pack. ten plyn, ktorý využívajú policajti a... Myslia, slzný. Áno, Slzák? plyn. Slzák. Plyn, tak. Ježe slzotvorný. Pinkyho správa, ako mám na Michailovi. Je Pinky malý. Ďalšiu epizódu ešte natočíme dneska. Takže máme všetko. Dobre. Pozrite Je si. čas sa rozlúčiť. Tak, Ozaj. ak sa vám video páčilo, počkajte ešte si ideme však. Dobre, kým on ešte pozrie nejaké veci, vám poviem nejakú informáciu videa. Toto video nebudeme editovať, pridáme možno nejaké efekty, ale nebudeme streamovať. Ale to ďalšie, čo asi natočíme hneď teraz, čo bolo vlastne najlepšie, to už budeme editovať, aby sme to spravili čo najkračším, čo najzabavnejšie pre vás. A potom to tretie video, čo bude tretia epizóda, to bude na mojom kanáli, takže aj to si pozrite. Takže ak sa vám video páčilo, dávajte odobery. Ak sa vám nepáčilo, tak si pekne naserte. No a ďalšiu Ešte si kúpime vestu. Dobre. A ďalšie video teda zavolá s cheatmi. Takže veľmi by nás potešili tie odobery. na obidvoch A ďalšia bude aj vo first persone, budeme helikoptéru dávať vo first. cheaty. Dobre, takže... A ideme to ešte... To ideme opäť. Takže čaute. Áno, a teraz moje. Čaute ľudia. Takže čaute ľudia, lajkujte